Dobrý deň, dámy a páni, dovolte, aby sme sa vyjadrili ako strana SAS práve k prebiehajúcemu rokovaniu tu v Národnej rade, ktorá sa týka RTVS. Viete, koalícia sa nevie dohodnúť na tom, že kto bude predseda parlamentu. Nevedia sa zhodnúť na tom, že kto obsadí tú druhú ústavnú, najvyššiu ústavnú pozíciu, ale aj sa nevedia dohodnúť, že kto napríklad zaplní prázdne miesto na ústavnom súde. Ale na čom sa vedia dohodnúť, a vedia sa dohodnúť veľmi rýchlo a držia pokope, je politické ovládnutie verejnoprávnej televízie a vytvorenie si nejakého svojho média, cez ktorého budú môcť šíriť iba tú ich jedinú pravdu. Chcem vám priblížiť, že čo sa udialo pred dvomi dňami aj na mediálnom výbore, ktorý inicioval poslanec Tomáš Salaj za našu stranu s podporou ostatných opozičných strán, kde sme chceli dať aj priestor na to, aby zamestnanci RTVS diskutovali s poslancami. Zamestnanci totižto nemali žiadnu možnosť zasiahnuť do tohto procesu, keďže nie sú súčasťou medzirezortného pripomienkového konania. Vládni poslanci sa ale zlakli, ani sa neunúvali prísť na tento výbor, pretože sa nechceli pozrieť do očí zamestnancom RTVS, ktorí roky budovali túto inštitúciu a tiež odmietli byť konfrontovaní s pripomienkami opozície. A to iba preto, že na svojej strane nemajú žiadne fakty, nemajú žiadne argumenty a nemajú žiadne dáta. Oháňajú sa iba nejakými všeobecnými frázami a nedokážu ani odpovedať na jedinú a obyčajnú otázku, že prečo to vlastne robia? Čo je vlastne cieľom tohto návrhu zákona? Nie je to nič iné ako politické ovládnutie verejnoprávnej televízie s cieľom dosadiť si do vedenia svojich ľudí, ktorí potom nekritickým spôsobom budú obhajovať konanie vlády. Také príznačné, že čo sa tu deje, je to, že takúto vlajku koalície drží pán poslanec Michelko, ktorý sa s absolútnym dešpektom vyjadruje k zamestnancom RTVS a verejne sa im so smiechom odkazuje, že budú prepustení a že ich odstránia. Musím povedať, že ja som bol veľmi prekvapený z jedného videa pani ministerky Šimkovičovej v jednej televízii, ktorá hovorila, že nebola na proteste zamestnancov RTVS, lebo bola na jachte, ale že ju kolegovia informovali, že tam bolo niekde okolo 5% zamestnancov RTVS a k tomu hneď dodala, že chcú robiť konsolidáciu a konsolidáciu v tom, že práve 5% zamestnancov je nadbytočných v RTVS a možno, a naznačila, že možno práve toto budú tí zamestnanci. Toto je tak hrubé vyhrážanie sa z pozície nejakej moci a neporozumenia celého systému slobody médií a slobody slova, že je to absolútne nepochopiteľné a zarážajúce. Naša strana SAS vždy stojí a bude stáť na strane slobody slova a slobody médií. My budeme veľmi dôsledne kontrolovať a aj konfrontovať činnosť koaličných poslancov, ale aj vlády, že čo robia v RTVS a ako RTVS v nasledujúce obdobie aj bude vyzerať. O ďalších podrobnostiach vás bude informovať kolega Tomáš Savaj a podpredsednička strany Mária Kočková. Ďakujem, Braňo. Ako člen výboru Národnej rady pre kultúru a médiá som teda inicioval spomínaný výbor. Mrzí ma, že to neprebehol aj s vládnymi poslancami, ale som rád, že ten výbor prebehol a že sme mali možnosť vidieť aspoň prestrelku medzi zamestnancami RTVS a predsedom výboru, pánom Michelkom, ktorý nedokázal z toho nezačatého výboru odísť. A v rámci tejto prestrelky sa jasne ukázalo, že argumenty koalície, alebo minimálne argumenty pána Michelka sú nekonzistentné, pretože sa niekoľkokrát opakovane dostal do pasce a sám sebe si musel nakoniec protirečiť, o čo vlastne v tomto zákone ide. Pretože nový zákon o slovenskej televízii odstraňuje jeden zo základných pilierov demokratického a ústavochráneného práva na prístup k informáciám a mení nezávislé verejnoprávne médium na podriadenú vládnej garnitúre, podriadenú inštitúciu, kde treba povedať, že sa ministerstvo kultúry vôbec netají tým, že inšpiráciu našlo v Maďarsku, v orbánovskom Maďarsku. Pričom Maďarsko je jednou z dvoch krajín, kde verejnoprávna televízia nie je najdôveryhodnejším médiom.
verejnoprávna televízia v Maďarsku má dôveru na úrovni 30% populácie a nedôveru na úrovni 50% populácie. Druhou takou krajinou je Poľsko, kde je takisto takýto nepomer. Ak vás zaujíma, aké čísla platia na Slovensku, tak na Slovensku dôveruje RTVS 56% a nedôveruje 21% populácie. To znamená, ten pomer na Slovensku je výrazne odlišný ako v Maďarsku alebo Poľsku, je viac podobný napríklad v susednej Českej republike. A ak sa ideme inšpirovať maďarským modelom, takto sa to môže skončiť. Dôveryhodnosť verejnoprávnej televízie sa prepadne. Predložený zákon znamená, že sa po 13 rokoch účelovo ruší RTVS a vzniká nová nástupnícka organizácia s názvom Slovenská televízia a rozhlas. A to z jediného dôvodu, aby bolo možné, ako ste tu počuli, politicky ovládnuť tento mediálny priestor, šíriť propagandu a zabrániť tomu, aby v tej slovenskej televízii a rozhlase bola nejaká nezávislá kontrola a nezávislé hodnotenie toho obsahu. Ďalšou poznámkou, ktorú by som chcel ešte spomenúť je, a nebudem teda citovať detailne, ale ak by vás povedal, samozrejme sa možno o tom detailnejšie porozprávať. Tento návrh zákona je v rozpore aj s európskymi predpismi, konkrétne s európskym aktom o slobode médií a priamo v rozpore s európskymi pravidlami pre verejnoprávne médiá. Tieto argumenty už párkrát zazneli a dnes celkom iste zaznejú v rozprave, ktorá z mne neznámych dôvodov je výrazne skrátená. To znamená, nie len, že nedošlo pred prípravou zákona v diskusii s ľuďmi z tej branže a so zamestnancami RTVS, ale aj tá diskusia v samotnom pléne, ktorú budeme ako poslanci viesť, je skrátená a o tom vám zrejme bude viac hovoriť kolegyne Kolikov. Nech sa páči. Ďakujem pekne. To, čo sa stane z RTVS, bude štátna televízia. Andrej Danko, Martina Šimkovičová, Peter Kotla. Peter Kotla, to sú tí ľudia, ktorí nám budú určovať, čo bude vysielať Slovenská televízia a rozhlas. Toto jednak je v rozpore so všetkým, prečo sme stále na mestiach v roku 89, a je to samozrejme v rozpore s európskym právom. Jednoznačne v európskom nariadení, ktorému sme sa nakoniec zaviazali, že ho budeme rešpektovať, tak z neho jednoznačne vyplýva, že riaditelia orgánu dohľadu, ktorí už boli zvolení, tak majú dokončiť svoje obdobie na základe jasných pravidiel zákona. Toto je pravý opak. Ale to samozrejme nie je ten hlavný problém. Hlavný problém je, čo sa s tou Slovenskou televíziou a rozhlasom stane, keď vlastne sa zásadne zmení orgán dohľadu a riaditeľ. A vlastne Slovenská národná strana sa tým ani vôbec netají. Chcú ovládnuť túto televíziu a rozhlas, chcú urobiť štátnu televíziu, chcú určovať jednoznačne, jednoducho, čo bude vysielať rozhlas televízia. A to je jednoducho proti jadru demokracie. Je dôležité, aby rozhlas televízia, osobitne verejnoprávna, boli schopné a spôsobom byť kritické, samozrejme aj k vláde. Inak sa kľudne môžeme vrátiť, Petro, do 79. To sme tu už jednoducho mali. My sme počúvali len to, čo si jednoducho vláda predstavuje. A to, čo je osobitne tiež nebezpečné, ako keby už bolo celé v úzadí, lebo samozrejme sústredíme sa na to, čo sa s tým rozhlasom a televíziou stane, je to, ako sa to vlastne teraz deje. Tu ako keby ani nikoho netrápilo, že koalícia sa rozhodla, že ani diskutovať tu o tom riadne nemôžeme. To znamená, my tu na pár hodín obmedzíme vopred diskusiu, ktorej sa budeme venovať jednoducho tejto téme. A to je tak obľudné. Tento priestor v zákone je, ale tá diskusia ešte ani nezačala a už vopred sa obmedzuje, jednoducho aby nebola dlhá. Ja neviem, na čo tu máme potom parlament, keď vlastne diskutovať v parlamente nemá zmysel. Hej, proste na čo, nie je potrebné dať tomu priestor, treba, aby to proste v nejakom čase skončilo, aby sme čo najskôr mohli zasiahnuť do rozhlasu televízie. A nech sa to naozaj nejako obhájiť. To ako keby nás už ani netrápilo, že bezpečnostné opatrenie má byť doživotná renta. Veď to už z obsahu pojmu je zrejme, že to nie je žiadne bezpečnostné opatrenie. Bez ohľadu na to, čo si o tom myslíme, ale chcieť vlastne od opozície, aby akceptovala a prijala jeho spoločnosti, že jednoducho v rýchlom konaní v parlamente máme okamžite prijať pre ochranu funkcionárov, doživotnú rentu, veď to je jasné, že to jednoducho nijako neobstojí.
A ja osobitne poukazujem na to, že to, čo máme teraz na ústavnom súde a súvisí s tým hanebným trestným zákonom, tak osobitne tam namietame ten proces, ktorý sa tu dial v parlamente. Že to takáto zásadná právna úprava, nový trestný zákon vlastne, bol prijatý v skrátenom legislatívnom konaní. A k tomuto nič ústavný súd nepovie. Tak potom naozaj koalícia môže hocičo, hocikedy prijať naozaj jednoducho zo dňa na deň. Bez ohľadu na akékoľvek pravidlá, ktoré sú v zákone. A kto to bude, a kto to zaakceptuje ústavný súd, a nebude to považovať za vážny problém. A ja si ešte raz opätovne dovolím poukázať na stanovisko bývalého ústavného súdu Ladislava Orosa, ktorý nakoniec aj filozoficky, aj stranicky vlastne inklinuje k súčasnej koalícii. Ak sa bavíme o lavici, o sociálnej demokracii, to bol stranický kolega Roberta Fica. Jednoznačne vo svojom stanovisku povedal, že takýto spôsob, ako bola prijatá aj táto hanebná novela trestného zákona, je v rozpore s ústavou, celý zákon ako celok je protiústavný. To, čo sa tu teraz deje, aj táto rozpráva, ktorá je o Slovenskej televízii a rozhlase, ja sa domnievam, je proste za hranicou, už len ten proces je za hranicou ústavy. Nie je možné predsa, aby sme vopred obmedzili takúto diskusiu. A ešte jedna vec, ja si myslím, že tu neodznela a je dôležitá. Máme tu nového prezidenta Petra Pellegriniho. Peter Pellegrini, ešte keď bol premiérom v roku 2019, tak za Slovensko podpísal Media Freedom Coalition, že Slovenská republika sa stane členom takejto koalície. Je tam okolo 50 členských štátov naprieč 6 kontinentmi a záväzky, ku ktorým sa tu on zaviazal v mene Slovenskej republiky, sú jednoznačne v rozpore s tým, čo ide teraz urobiť parlament a koalícia. Takže vyzývam Petra Pellegriniho, aby dostal záväzku, ktoré sám podpísal. A ako nezávislý, nestranný prezident, dostal svojho sľubu, že tu bude naozaj pre všetkých občanov a že bude slúžiť vlasti a demokracia právnemu štátu na Slovensku. Lebo ak to tak je, tak nemôže podpísať takýto zákon, ktorý je v parlamente. Keď tu nemáme kolegu, ktorý je chorý, nech sa páči, tak vás vyzvem teda takto. Ja sa chcem spýtať, čo vlastne ďalej. Pravdepodobne teda, keď parlament schválí tento zákon v prvom čítaní, potom ho prezident podpíše, tak sa zverejne zbierke zákonov. Tam vlastne pán Michalko z SNS-ky pohovoril o tom teda, že by mal byť účinný od 1. júla, potom by sa malo do týždňa navoliť tá 9-členná rada RTVS či STVR a neskôr by sa mal, táto rada by mala vybrať nového riaditeľa novej verejnoprávnej inštitúcie. Ja sa chcem spýtať aj z toho politického, aj z toho technického hľadiska, či si myslíte, že toto je vôbec možné, lebo súčasný riaditeľ, ktorý hovorí, že to nie je možné, že tam bude proste nejaký štatutárny úradník, ktorý nebude mať žiadne kompetencie a celý chod verejnoprávneho média, nehovoriac o tom, že ani ten rebranding tam nebude môcť byť urobený za ten mesiac, to bude trvať o mnoho dlhšie. Či už z toho technického hľadiska, či si myslíte, že by to mohlo byť možné aj distribučne, a zároveň potom aj z politického hľadiska, či neplánujete nejaké podanie na ústavný súd, prípadne obrátiť sa na Európsku úniu. Ďakujem. No, jednoznačne zvažujeme podanie na ústavný súd, ale to, čo ste popísali teraz, vlastne tú technickú nemožnosť, aby riadne prebehlo vlastne to naplnenie tohto zákona, je jasné. Takisto toto bolo jasné pri zrušení špeciálnej prokuratúry. Jednoducho inštitúcie sa nedajú rušiť zo dňa na deň. Nedajú. Nedá sa ani takáto zmena urobiť zo dňa na deň. Bez toho, aby to bol problém. Proste naozaj takto je. Preto je proste zvyklosťou v rámci každej demokratickej spoločnosti, ktorá si ctí právny štát a ctí si ľudí, ktorí pracujú pre štát v inštitúciách, že jednoducho treba mi dať priestor a čas na to, aby sa pripravili na novú právnu úpravu. A toto tu jednoznačne v tejto koalície neplatí. Neplatí tu žiadna naozaj zodpovednosť voči štátu a dobré vládnutie. To proste toto padlo. Dobré správna spoločnosť tu nie je. Čiže čo môžeme očakávať počas toho preklapacieho obdobia, alebo ako by som to nazval, medzi tým, že sa bude, že bude zrušená RTVS a zároveň sa tu pomaličky vznikať a kreovať STVR. Čo môžeme očakávať? Môžeme očakávať množstvo problémov. Samozrejme aj neistotu na strane zamestnancov a aj štatutárov, ktorí vlastne v tom medzičase budú, nebudú vlastne mať tie kompetencie. Určite ja to aj z vlastnej skúsenosti viem, čokoľvek urobí štát, tak samozrejme všetci sa vždy snažia naplniť nakoniec zákon a urobia preto všetko, takisto ako pri rušení špeciálnej prokuratúry. Do noci tam boli ľudia, ktorí naozaj dostávajú
veľmi slabé platy. Nakoniec to samozrejme nebol ani generálny prokurátor, neboli to ani členovia vlády, boli to asistenti, zamestnanci špeciálnej prokuratúry, ktorí tam balili tie spisy a po noci ak ich odvážali tie krajské prokuratúry. Akože v tomto naozaj vieme, že jednoducho ľudia, ktorí všetko preto, aby tie nové pravidlá potom platili. Ale to, že to spôsobí zmetok a chaos v tejto inštitúcii, je jednoznačne zrejme. Áno, môže sa stať, že tam bude aj vážny technický problém, môžu zabezpečiť vysielanie. Keď uvažujete, ešte posledná otázka, keď uvažujete nad tým podaním na ústavný súd, v akých intenciách by sa mal tento návrh, už pravdepodobne rozmýšľate nad ním, budete namietať ten proces alebo niečo iné? Ja sa domnievam, že sú tam nielen otázky procesu, ale aj tá nekonformita s týmto európskym právom. A potom sa domnievam, že to, o čom je tu na mieste veľká debata, je, že to nie je aj zásah vlastne do tej slobodnej súťaže politických síl, kde ten priestor vlastne v tom verejnom právnom médiu by mal byť rovnocenný a vyvážený. Tak môžem aj na jednu otázku tiež vlastne k tomu podaniu. Tam je taká zaujímavá vec, že vlastne premenovaním inštitúcie sa vymení celý manažment inštitúcie. Toto vy chcete nejakým spôsobom napadnúť, lebo ja teraz akože dám príklad, premenujeme Národnú banku Slovenska, tam je aj podobný prípad s tou nepoužitím toho Slovenska na Slovenskú národnú banku a umožní to zase komukoľvek vymeniť celý manažment Národnej banky. Toto nemôže byť nejakým spôsobom v rozpore s ústavou? Ja vidím základný problém v tom, že sa jedná o verejnoprávne médium a pri verejnoprávnom médiu ideme dať zo dňa na deň dole vlastne tie orgány dohľadu a riaditeľa, a pričom je tam teraz zabezpečený klzavý postup aj obmeny členov tejto rady, to znamená, že teraz ten systém je naozaj vyvážený a aj súčasná vláda vlastne tam má nejaký priestor, ako v tom mať svoje zastúpenie, takže ten systém je vyvážený. A to, čo je tu osobitné, je, že my sme sa vlastne medzičasom zaviazali k pravidlám, ktoré práve takéto majú byť, takéto vyvážené, ako dneska v tom zákone máme. Okrem toho, že má byť aj samozrejme finančná stabilita a tak ďalej, ktoré tu tiež sú rešpektované. Takže ten rozpor s tým európskym právom v prvom rade určite tu je. A je tam problém, že zo dňa na deň idú dole samozrejme tí ľudia v týchto orgánoch. Ďakujem veľmi pekne.